Severná Korea je stále krajinou stredoveku. Trest smrti môžete dostať za šírenie porna, už sme zase tam, čítanie Biblie či sledovanie amerických filmov. V každej jednej severokorejskej kuchyni je k stene pricementované rádio, ktoré vysiela vodne v noci propagandu režimu a nedá sa vypnúť. Najnovšie sa obeťami režimu stali záhradníci, ktorí mali do 16. februára vypestovať špeciálne begónie na oslavu Kim Jong-ilových narodenín. Begónie sa ale nepodarilo vypestovať včas, teda do toho termínu. Záhradníkov obvinili zo zanedbania pestovania dôležitých kvetov a poslali ich normálne do pracovných táborov. Pre begónie do agónie. No, bohužiaľ, ale tak, no, je to, ja, takto. Ja som si spomenula pri tejto téme na 1. máje, však nedávno bol, nie, v nedeľu, tak som si na to spomenula, že ako to vtedy fungovalo v malom mestečku napríklad, že v rozhlase mestskom od rána zneli tie dychovky a pochodové pesničky, pomedzi to hlásili, kde kto sa má zhromaždiť, kde vstúpiť do sprievodu, kam sprievod, také pokyny, všelijaké, tak to bolo. A tak mi prišlo, že len tak z recesie pošlem zo pár kamarátom SMS-ku, či sú už pripravení. Či majú mávatka, či sú transparenty. Olga, si tebe som poslala. Môžeš dosvedčiť. Ty si hovorila, že akurát maluješ Lenina. Ale, ale naozaj, že? Tak to mi to... Ešte ho nemám dokonca. A jeden kamarát mi napísal, to sa mi veľmi páčilo. Jasná vec, všetko mám pochystané, aj zástavky. Susedke, čo mi prehadzuje do dvora slimáky, som pichol do črepníka pred domom Rusku. Toho zlinčujú chuderu teraz. Totálne.